Toto je take one of the fucking vlog. Now we're making history. We're starting at Poruba and ending somewhere In New York. In New York. Dobre, ideme točiť klipík na EPčko, ktoré to tu zničí všetko. Čo všetko? Ukáže ak... Zmetieme to pošlo a všetko tu vybuchne do piče. Styled by Mike. Mr. Steal Your Girlfriend. Keď vidím lajky od frajerky na každom reelsku, tak som taký, že... Wow. Piče. Sorry, well. To ma vyzerá najviac nekomfortný človek na svete. Tvár sa seriózne. Predstav si, že ťa podjebala frajerka. A čo sa začal smiať? Víš, ako sa povie pekne skap? A po piči bolo, keby si začal len tak ponkávať, vieš? Ty kokotík malinký, bol sávo. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Let's go! Zabij ho! Ideme na baňu. Nie, ideme cez hranice. Dúfam, že ma pustia. Máš, kým ťa neuvidia, pustia. Tak dlho je to trvalo, že kokot ide auto. Ty kokot, ale driape to do piče. Tak ja si jak na fronte, kamo, normálne. A pozri sa, ty máš aj vestu, kamo. Čau. We got it all. We got it. Lifestyle, jak homicide, lifestyle. Wysiadamy noc, kiedy lights out. Nie som high, battle ako Hamza. 501 môj hood, máme high ground. Jaj, to piče, to bude taký dobrý klip, ty koko, to bude v piči. Zatiaľ lepšie to podľa mňa nemôže byť. Všetko nám hrá do karát zatiaľ. Bitch, daj si chill, nigga, lay down. Spit fake, sharp, bang, ako skepka. Zavíjame ako vyketý sliepka. To bude najhorší klip, toto pozri sa na opicu, jak tam skáče, ty chápeš? More. Rýchly v hudbe, tak ako F1 maličky. Oproti nám ako Edna, naše mená sú číslo 1. Ak nás tam máš, tak sme tam bez plán. Elianské môžeme vidieť tuto pekné celé okolie krásneho okresu Prievidza. Ahoj! Ahoj! Čaute! Dneska natáčame hudobný klip. A teraz sa nedržíme. Hudobné video. To bude najlepšie hudobné video z Prievidze. Yes! Takže ako môžete počuť, máme tu najslušnejších chlapcov z celého okresu aj neokresu. 12 rokov chodíme na bohoslužby. Takže žiadny alkohol, žiadne cigarety, žiaden nikotín, žiadne drogy, nič proste, pikotu vôbec nemáme. Daj tam one. Napríklad, že... Majka Spirita najlepší. Dajme prime time? Zmeníš svet, alebo svet zmení teba. To je dané. Dobre sa ti chodí pešo, ale... Veru. No, pani Lapa. Veru, ja som kokot z Bratislavy. Čaute. Počúvaj, choď preč do toho auta. Žiadne peniaze ti nedáme, nič. Dynamická power partnerka, čo? Čo? Brácho. Tak to je dobrý názov, ne? Kámo, Dynamická power... Čo sa ide teraz robiť? Well, you know, there's like a lot of people and a lot of people's gonna be in the shooting and you know, stuff is gonna happen, but I have no fucking idea what's gonna happen, but something is gonna happen, okay? Názor? Chlapci to vedia, dobre. SDky na budúcnosť, kolab, čo ti jebe? No, ideme robiť drag racy a je to strašne ťažké, toto náročná úloha, akože mali by mi platiť za to, podľa mňa za toto robenie klipov, lebo... Nebude to zase štartovať na... Nie je to taká sranda, jak to vyzerá. Poď! Ideme pomaly, ja. Nevečko. Mám síce Mustang, ale nevykotil som sa. OK. Inak, OK, dobre. Inak, počkaj. OK. Ja mám lepšiu kameru, čo skúšaš? Mám ťa natáčať? Kto teraz koho natáča? Ja spravím z teba vlog. Na dark web. Aké sú plans teraz? Neviem. Nezaujíma ma to. Si smutný? Mám piči. Si smutný? Dojebal som to, no. Čo si dojebal? Take, bad take. Otočíš ty cigáň. Proti nám ako Edna, naše mená sú číslo 1. Ak nás tam máš, tak sme... Aj. Ja by som Kimi Golden Hour spravil to, že nech tu sú iba odparkované auta, nech všetci sú proste vonku. Pustíme hudbu a spravíme ten záber, kde budú všetci.
to bude crazy. Jak Paťo Švejzi. Flavio vloger. Budeme rozjebať skurvenú previdzu. Celú skurvenú previdzu zhorí. Dneska zhorí celá previdza kvôli skurvenému strikovi Dionyzovi a fucking Jepitovi a Flaviovi. Ahojte diváci, chcel by som povedať, že v rámci prievidského okresu mám najväčšie prírodzenie. A kto s tým nesúhlasí, len dokazuje si, že má malé. Ten Nikozva. Najväčšia To je tá, čo šoferuje takto? Áno. You looking at a ninja, bro. SD kid. I'm straight. I'm a fucking bitch in a mayhem. Mayhem, go, Troy, more. Yes, čo sa deje? Ty sa celé video uspievaš. Ja to mám counter, koľkokrát sa Erik uspieva na kameru. Takto sa tu nachádzame. Takto ono je slniečko, sunsetík, viete ako. Není stres. Luka Brasi. Kokotom sa nezdravím. Vieš, ako sa povie príprav, ktorý používajú piráti na palube, aby umeli podlahy? A nie, my máme skočiť tu, forky. Zase prípravok na podlahy, len ho používajú piráti, nevieš? Dobre. Jarrrr! Čo ti jebe? Teraz jak vidíte, pozri, jak sa konektnú normálne. Čiže toto je už vina. Počúvaj ma, ale prosím ťa, poďme spraviť ešte jednu tú moju, lebo tam sekal ten reprak ako koko, to nebude synchro, to je Lebo si to potrebuješ púšťať na repraku, mohlo to byť na aute, pohode. Ale aj na aute by to mohlo byť. Sekalo? Na aute by to sekalo? Jebe ti? A však to sekalo, lebo Kokot, Bluetooth ako Bluetooth do piče, to je úplne jedno. To Pravom. je kvôli tomu. Bude tam prechod ešte, nebude to tam taký dlhý take. Začne to až odtedy auto tak bude. A ty koľko stojíš? Zabudol som reprak. Taký malý, taký. Som tam zabudol na prevožnej lokácii. Tatino ma zabil asi. Ale inak pohode, no. Jak by tam ukáž. Sponzor tohto videa, jak to? Ja. Moco. S JP-tom. Shoutout Stanleymu a shoutout môj ex. Erik, dobre, nepočujeme. Videoklip práve skončil, teraz sme tu takto s Erikom. Daj to tam. Proste posledný úsmev od Erika. Počkej, posledný bude úplne na auto. Ideme sa teraz napapať do najlepšej reštaurácie v Trenčianskom kraji. Viem, čo je Google. Malé mesto, veľké ego, ešte väčšie sny. Nikto v našom meste nikdy nebude väčší jak my. Hneď na prvýkrát ideme na ostro, nehráme hry. Život jak GTA 5, spíme, prestížne si ty. Pozná nás naše city, podpíše sa na titis. Takto sme sa narodili, to sa nedá nabiť.